Brideň. Hlásim sa vám tuto od monitora, od mikrofónu a od klavesnice a od dvoch psov, ktorí naľavo ležia pod klimou, lebo im je teplo. Ladies and gentlemen, v preklade chlapci a devčátka. Začneme sériu veľmi veľa replayov. Došlo mi od vás toľko toho a tak strašne ale dobrého, že fakt neviem kde začať a nechcem dávať 3 videá denne, ale povedzme, že dneska dostanete predkrm vo forme aspoň dvoch a asi každý deň sa môžete tešiť na nové video. A jediné, čo ma mrzí, je, že nemám toľko kódov, fakt nemám, pretože na narodeninovej party sme toho porozdávali ešte aj zbytok, čo mi ostal. Takže žiaľ Bohu. Pár z vás nejaký ten kódik určite schytá, ale asi nie všetci, aké to bude veľká škoda, pretože to sú tam úplne super duper hry, musím povedať. Toto nám poslal Ujo Perez z klanu Sales, zahral ZF6. ZF6, velice dobrá lodička, pretože bola v armory, jak to volalo, ten suchý dok stavala sa a doplácala sa, som vtedy povedal, že kto to nemáte doplatené, tak toto je zrovna tá loď, sa to oplatí, pokiaľ fakt túžite si niečo kúpiť, tak tá ZF6 je fakt výborná. Samozrejme, trebalo splniť čo najviac misie, aby ste dostali čo najväčšiu zľavu z tej koncovej ceny, takže inak lodička úplne super, úper, duper, musím povedať, že fakt to im akože hodne, hodne dobre vyšlo, takéto loďky je rád dostávať. No, ja som ten replay videl pred chvíľou, pretože Ujo Perez síce ako replay poslať dokáže, ale screenshoty mu nič nehovoria. Takže bohužiaľ bude to bez screenov, vám to hovorím rovno. Ja som sa zabudol, že za každým toto za Wargaming zmenil, joj. To je krásne. Krásny počin od VGčka. Už nám to tam svieti, ja by som sa nemohol pozerať na to, že netuším, čo je proti mne. VGčko to zmenilo, takže toto nie je nastavenie hráča, ale nastavenie bohužiaľ replayu po novom. Tu sme si trošku obzerali palubu, že či nám nejaký vták neokakal dela. Taškent sa nám blíži. Závratným spôsobom. Máme tam Z44 Amalfi. Taškent ide do kepu. Z44 už tam vytrpila Jarvisa. Keby tam ten Jarvis neskapal na ňu, tak už chytí prvé torpeda tuto zo ZD6, tam to je vidno, kde je rozlomený. A došiel Ujo Taškent. Toto je tá sranda ZD6 s reloaderom. A ako náhle ti niečo otočí broadside, nemecká APčka proste a per to tam. Jak v Armagedone. Hagi z plíce a srdce a per to tam, pozri sa. Jep, hotové, vybavené, dobre, ne? Chudák Taškent, nestiel urobiť ani tú otočku. Velice pekné. Takže hneď sme začali s tým, že Z44 vytrpila deadlo a ZF6 ustrelala Taškenta. Samozrejme s pomocou aj tej Amalfie Z44 alebo Shorsa, čo sú za ním. Jako štart, jak z veľmi peknej knihy. Mogamka tam behá odzadu s tým hydrom, takže sme spotnutí, ale to nám až tak vadiť nebude. Pretože robíme si ten kepiček a kým si robíme kepiček, tak je to samozrejme všetko OK. Pretože Nemáci práve stratili dve deadla a nemajú to ako maximálne dekepovať teda, ale nemajú to ako kepnúť, som chcel povedať. Odišiel z hydra, svieti na spotterplane, alebo to je nejaký stíhač. Takže nám tam vyhodilo trošku, výborné. Kepiček máme, ideme head. A pádime. Inak musím povedať, že všetky tie replay, ktoré mi prišli, ja teda neviem, či všetci ste takí strašne dobrí, ale ja sa budem musieť normálne zamyslieť sa nad sebou, že asi musíme zmeniť ten stream z tej strany na asi kvalitné hranie, pretože ako to, čo vy dokážete zahrať, je wow, normálne. Ako klobouček dolu, a to hovorím vopred, samozrejme aj táto hra nebude výnimkou, ale aj napriek tomu, že nám teda budú absentovať na konci screenshoty, myslím, že na pravo hore bude dosť jasne vidno, čo všetko sa tu bude. A ty zase nebuď, prosím ťa, prasa, neklikaj na koniec, ale pozeraj celé video. Tuto jo, Colorado došlo. Tuto máme to zahadzovanie torpéd akože v otočke. Čož bohužiaľ. Je to stále neopravené, pozri sa.
APčka do broadsideu samozrejme, však proč by ne? Do toho ten reloader, tak nám tam začne skákať nejaké tie, aj tie pekné čísielka. Keď sa tam pekne potriafa, pozri sa, 2 litre, liter 700, 2700, perfektné, ne? To je úplne super, mierený dánoc stavby, kámo, to proste vyžereš, škoda, že sa otočil a že už tam nepadá tak pekne, ono do broadsideu je to samozrejme krajšie. Colorado tým to otočko dožila tie torpeda, ktoré na ne vyšli. Ale je tu Karolinka, je tu Shores a my ešte stále farbíme z toho smoku. Ešte je tam 40 sekúnd, takže Kolorádko, maj nás rádko. Nedopadneš, dobre, hovorím ti vopred. No, každopádne, ja si medzi tým kliknem na ľavo raid. Ježiš, normálne nestíham klikačky robiť raidu a lodi a medzi tým samozrejme dneska som ešte aj Teamfight Tactics. Tak som to vypol potom, čo som vyhral, aspoň v Zlaté lige 1. Lebo už som si myslel, že už som došiel na to, čo tam je to dobrá silná klasa. No, každopádne teraz sa budeme venovať World Warships by Wargaming, alebo Wargaming, alebo tie mŕtky z Bieloruska. Ja osobne si akože myslím, že toto je veľce, veľce fajné. Máme 14 minút, ja by som... Teraz je taká trošku hluchá fáza, pretože Colorado tu chcipne, to je úplne jasné. Chudá Colorado 7 versus 9 DDčko, 8 Karolina, 7 Shores a 8 Amalfi, to by to Colorado muselo Shores sa za Amalfi vypnúť na ráno, a keďže on ich nevidel, lebo sú poza kopec, tak je to vybavené. Tuto sme sa snažili ešte rýchlo ukoristiť ten kill. Inak popravde, keby, ale toto je veľké keby ten Jervis na začiatku nechcipol na torpeda od Z44, a teraz by sa podalo vyžrať Colorado, už máme 3. Hej, ale to je len tak for fun. Ja toto trošku zrýchlim, pretože tu sa budeme teraz presúvať hodne dopredu, tu nás žiadny enemák nečaká. Tak aby si zase tiež mali tie replay troška akože v normálnej veľkosti, pretože zbytočne tu budete pozerať na niekoho, kto chodil 15 minút po mapie. Ja to zase hneď vrátim, ako náhle dojdeme do fajtu, pretože vyriešime to takto, kámo Fletcher s double killom niekde v strede mapy, pozri sa na to. Jediný čivák na SNL, Mahan, vytorpený, zničený. Fletcher a Mogamka operujú v strede mapy, Fletcher nám bere C-čko dole, je to vidno na tej minimape. Trošku to zväčším. My už sa tu blížime k Mogamke, toto je stále, samozrejme trošku stále zrýchlený replay. Ale len akože plus jedna zrýchlenia, takže nie je to až taký prúser, ono reálne to vyzerá takto v tej hre. Je to také trošku pomalšie. My sme prehodení v torpedovom móde, aby sme videli, kam ide Mogami. Samozrejme, toto je hodne nebezpečný situation, pretože Mogamku nevieš, kam sa otočí, teraz chlapou doľava. Je tam s ňou stále Fletcher, ktorý ťa vie spotnúť, a hlavne Mogami, keď trafí dedečko, tak to hodne boli, ale že hodne. A do toho samozrejme Fletcher je vynikajúce dedlo na 9. tiere. Vážne jedno z najlepších, takže je ako tá kombinácia Fletchera s Mogamkou, musíš ísť veľce, veľce opatrne dopredu, pretože tu sa môže stať čokoľvek v podstate. A to čokoľvek, myslím absolútne čokoľvek. Tu sme pustili torpeda na halus, že teda kto bol v smoku. Ja si myslím, že v tejto chvíli si Uwe Perez neuvedomil, že to bol smok od toho Fletchera, ktorý prechádzal do toho cečka, keď to išiel kepovať. A ako, no, to je ten Fletcher, takže po ňom už len ostal smrad v strede mapy, vidíš, tá Amalfi zomrela na Mogamku, Fletcher to spotol. Fletcher bude teraz robiť také tie nepríjemné veci, ktoré nemám ani ja rád, to znamená používa VSAD, keď sa po ňom strela. Fuj, table, nerobte to. Jako, na čo to robíte? Choďte pekne rovno. Nech sa dá krásne zamerať a nech sa vás dá triafať, toto VSAD je proste, komu tým prospiejete, co? Zbytočne sa vyhýbať osudu. Aj tak viete, že chcipnete. Proste, rátajte s tým. No, tak. Fletcher sa odspotol, vďaka ďalšiemu smoku. Mogamka je ďaleko, chvala Bohu, s nabitými APčkami ešte nás netrafila, takže výborne. Fletcher takisto APčka nabité, to je nejaká halus. To je dosť halus, pretože Fletcher by samozrejme ako primárne hečka a tie APčka ani neviem, či vôbec by som. Pokiaľ by sa fakt nejednalo low pancierov v podstate, alebo veľmi malo pancirované alebo niečo tak typu Neptúna, niečo v tej triede nižšie. Pretože bahala hodne nablízko by si musel byť, aby tá APčka mali zmysel. Tuto máme torpidko, dívaj sa ten dodge, ty vole. Toto keď som videl,
Hovorím, čo? Jak to dodžol? Hovorím, toto keby som sedel ja v tom dedečku, ty kokos, tak práve ma chytilo torpedo a koniec hry a poviem si, 47, nič moc. Raid sa mi dokončil, vydržať? To medzi tým idete počuť takúto prekliknutie vždy. Za 44 dávame smoučik. Mogamka nám stále operuje v strede mapy, pretože veď ma tam kamaráta stlačil, takže však kto by ju tam ohrozil, že? Keď si pozriete tú minimapu, tá Carolina je stále dole pod Ačkom, Shoresa vybral na ďalšia Shoresa s Bismarckom. Tu sú dve DDčka proti Mogamke. Torpeda absolútne out, úplne myslím Mogamku, lebo tá zrychlila. Prepli sme APčka, čakáme, že si použijeme ten smoučík od toho Fletchera a pôjdeme do Mogamky. Reloader nadele načítaný, takže... Lieta v tom tiež... 3000 dole. Ej, tam tiež niečo padlo, aj tam niečo padlo, aj tam... Škoda, že tá Z44 v tejto chvíli ostala vzadu. A že fyzicky nesetí tú Mogamku, pretože toto fakt strieľame na slepo. Čož ono chvíľu funguje, keď máš zameranú loď, ale fakt to je len pár sekúnd. A vážne veľká škoda, že tá 44 to nenasvietila. Pretože... Easy kill na Mogami teraz konečne začala svietiť, takže uvedomila si. Medzi tým ďalšie torpeda, kamo, dívej sa na to, dívej sa na to. Nabieč hlavne batérie, ďaká skillu na kapitánom. A pozri sa, ak dodžil to torpedo zadnou časťou. Normálne sa vyhol prvýkrát torpedu, ktoré mal chytiť. Mal chcipnúť, lebo ja by som určite chcipol. Druhýkrát sa vyhol torpedu, na ktoré mal chcipnúť. A ja by som určite chcipol druhýkrát. A on si pláva ďalej. Kde sa toto vo vás berie? Vy proste nechytáte torpeda? Jako, kde to sme? Ja som myslel, že všeobecne každý rád hral Pokémonov. Chyť ich tolik, kolik môžeš a vybavené proste. A vy nie? Vy norm, to je, jako... No to sa ešte prvo správame do budúcnosti, akým spôsobom budete tu VZD používať a torpeda nechytať. Každopádne, došiel ten Fletcher. Ten, čo nám tam robil šarapatov a ktorý teda akože sa doteraz prezentoval spôsobom, že uhýbať celkom dokáže. Teraz sa Fletcher snaží doraziť Albemarle na druhej strane. Takže Fletcherik, chvála Bohu tým, že strelal na opačnú stranu a on sa chudák smolčí pred Albem, ale tu si tak niekto uvedomil, že tu otáča, ale úplne že čistý broadside v podstate. A ten čistý broadside samozrejme, vieš, keď to proste nezvládaš, tak to dopadne takto a keďže Fletcherik nezatočil doľava, tak to bude mať Fletcherik vďaka reloaderu. Úplne že spočítané. Fletcherik trošku neskoro pozrel na to, na ktorej strane mene máka. Ono ešte by mohol niečo pekné spraviť, ale bohužiaľ, on keby sa otočil úplne doľava, tak sa vyhne Perezovi a divaj sa na to. Ďalšia torpeda. OK, toto by som ani ja možno nechytil, ale to už by nastala panika, že proč to delá. Tak Fletcher ešte vypustil zo seba to posledné, čo mohol pred smrťou. To je také ako, že ja keď zomeráš a prdneš si, tak ako, vieš, to je taký ten posmrtný pšouk, námorný. Tuto sme pre istotu vystrelili, pretože tu nič nás nemôže spotnúť. Už v tejto chvíli v podstate najbližšie lode sú tie, ktoré vidíme. A keďže nemáme dostrelo, tak tým pádom strelame bez spotu. Pre tých, čo by náhodou nepochopili, prečo sa tuto striela. Pretože teraz sa blížime k tej doslova, že farmiacej časti. Došli nám sem tri bitevčičky, pred nimi Mizuri cúva, takže ešte niečo tá Mizurka vydrží na sebe. Ten náš kamarát z tej 44 je taký nejaký spomalený, keď si všimnete, ešte stále len vychádza z toho C-čka, on je taký nejaký, že hodne mimo. Tomu dávame info, aby teda kepoval. Ideme poprvé po mučači. Máme dva smočiky, už nemáme loader, baráž tak nejak nepoužitá, pretože nebola lietadlovka. Čož samozrejme aj ďalšia výhoda tejto lodičky, že okrem teda slušných torped, smoku a diel, ktoré majú reloader. A plus k tomu ešte celému máte baráž, takže v tej dobe, že lietadlovčičky po vás lietajú, tak ako vážne. Dedečko hodné kúpenia, alebo minimálne teda doplatenia, aby som to viedol sa úplne správne. Doplatenia tej sumy po získaní zľavy cez ten suchej dok. Dole Carolina naháňala so Shoresom Bismarcka a Shoresa, ktorého doteraz nezabili. Bismarcka a Shoresu stále dole, medzi tým náš Shores kapal.
Aktuálne je to 2-2 na kepy a vyhrávame o 30 alebo 40 bodíkov, 40 bodíkov teraz tak vyzerá. Mizurka radšej pálí po Musashi, čož nerozumiem, pretože Musashi ona neprestrelí cez čumák, ale to šiel sa by tomu narobila šarapatu. Musashi si spapa, akože hneď. My sme si dali smoučík, počkali pekne na torpítka. Torpítka nám dobehli, pozri sa. Sekundárky sa snažili, trafili prd. A my teraz po Musashi, ktorú nám spotí aj dedečko, aj Mizurka. Teraz tá Mizurka sa trafila pekne, Musashi sa otočila, takže ham. Hamiki ham. Musashi tam, pekne prístave a máme tu ešte Scharnhorsta. Chudák Šarník, no. Jako Šarník by sa rád akože rovnal s tom Musashi, minimálne si myslím, že chalan má, už teraz vidí, jak tam pustíte torpeda, jak tu Mizuri pôjde vytorpiť. A samozrejme tá Mizuri, nakoľko má HPčka, aké má, tak tým pádom tá Mizuri je fakt už len na heslo. A toto už sa skôr bavíme o tom, že kto teda akože z tejto situácie vyťaží, no vzhľadom na to, že Z44 ide do toho kepu, aby to kepla a Perez tu farmi sám toho Šarníka a tá Mizurka sa snaží to prežiť, tak tuto začína byť tá farma pekná. Keby náhodou niekto nestial kvôli gameplayu sledovať pravý horný monitor, tak v tejto chvíli máme 114 tisíc. Máme tam 4 killy. Už máme spojenca práve, čož je znak toho, že sme robili v tej hre niečo veľmi, veľmi užitočné. Pretože predsa len, spojenec sa nedáva len tak, tá medaila. Tuto tie torpedka celkom slušne smerujú na toho Šarníka. 120 doma. Prepli sme hečka, keďže už sa nám začal vyuhlovávať. Takže nejaký ten damáž je spravený a bohužiaľ torpída skončili. Jaj. Pretože bol ďaleko. No medzi tým nám chcipla Karolinka, čož v podstate znamená, že prežil už len Perez. A už len tá 44, ktorá pôsobí takým hodne, hodne utiahnutým dojmom v celej hre. Je to škoda, mohla to zahrať trošku krajšie. Myslím si, že mala dosť veľa priestoru. A hlavne Ujo Perez to pred ňou hral úplne super, takže mohla sa zapojiť. Perez mu práve píše, aby nechcipol, aby vyhrali. Inak popravde, keby chcipol a toto by bola výhra, tak Perez by dostal Solo Warriora po hre. Ktorého by ste ale nevideli, pretože neposlal screenshoty. No, je to tak proste. Jako print screen a v tej istej zálohe a kúsok ten priečinok nad tým, alebo složka nad replaymi sú screenshoty z hry. Takže stačí stlačiť tlačítko print screen na klávesnici, ktorý máte. Každý hod na tej klávesnici má. A hore si to automaticky nájdete. Ono je to dobre, keď na konci pošlete ten screenshot, predsa len sa potom dá pozrieť, ako veľmi ste boli užitoční. Teraz máme 5. kill a Kraken. 139 tisíc doma. Jako, práve sme otočili tú hru 100% v náš prospech, pretože dokepováva sa Dčko, v tejto chvíli sa vyhráva skoro o 100 bodov a animácii majú už len veľmi, veľmi pomalé Colorado, Bismarcka so Shorsom, ktorí celú hru v podstate tam zabíjali Karolínu s tým Shorsom našim. Aj sa im to podarilo, ale vzhľadom na to, že veľmi, veľmi dlho sa tam epkali s tým, s čím sa tam epkali, tak na konca hry 35 sekúnd Z44 poslala ešte torpída. Perez si povedal, že už sa mu nechce farmiť, radšej by to vyhral. Takže toto už ste videli, že aj ten Shows bol chvíľku spotnutý. Colorado je spotnuté, ale aj napriek tomu nestrela. Jakože už som kontroluje zjavnosť na torpeda, aby to Colorado do nich ešte prípadne vošlo. Zastavili síce kepiček, ale ono je to úplne jedno, pretože aj keď nedobehnú body, tak dobehne určite čas. Je tam 5 sekúnd do konca, takže 139 a k tomu nám ešte prihodíme nejaký výstrel, ktorý už ale nedopadne, pretože je ande hry. Takže 139, spojenec Kraken, úplná topka. Super, super zahraná Z46, teda ZF6. Ja bohužiaľ vzhľadom na neexistujúci replay, teda screenshot, screenshot. To budem musieť okomentovať len takýmto pekným spôsobom, že ďakujem pekne Uvi Perezovi za poslanie replayu. Bolo to veľmi pekne zahrané, veľmi pekne, veľmi s rozumom. V niektorých momentoch to bolo fakt vidno. To vyhýbanie sa torpedám bolo celkom vtipné. Myslím, že asi pri týchto replayoch sa budem musieť naučiť, ako sa to robí, pretože ja som veľký hašek na toto. A aby sme sa rozumeli, ne že by som chcel, ale tak nejak to vyšlo.
A tak no, vám ďakujem za pozeranie tohto replayu, aj napriek tomu, že na konci už máme čiernu obrazovku. Ja hľadám, že by som vám tam nahral nejaký obrázok, ale ja nemám, neviem, kde mám to Z40 ZF6, neviem, kde som to tu na konci tento non zrobil. Kde som robil na to to video, pretože že bych to tam aspoň šupol z toho, čo už mám hotové, ale normálne ti to nevidím. Taký som, celý som, slepý som, že nevidím. A nevidím. Žiaľ Bohu. Žiaľ Bohu, asi som to hodil do iného priečinku. Každopádne, aj napriek čiernej obrazovke, vám ďakujem za sledovanie. Toto je jedno z prvých videí, ktoré teraz bude uverejňované. Mám ich šialene veľa. Takže máte sa na čo tešiť. A díky moc a počujeme sa v ďalšom videu večer na streame a dúfam, že sa vám páčilo. A papi kipa.